Počas prvých augustových dní začala Slovenská správa ciest s dlho očakávaným podopieraním mosta ponad železnicu v Seredi, ktoré je aktuálne úspešne dokončené. Aké budú ďalšie kroky? Kedy bude prejazdný nielen pre chodcov, ale i automobilovú dopravu? Most ponad železnicu v Seredi je z dôvodu havarijného stavu uzatvorený pre všetkých od 11. mája 2023. Slovenská správa ciest ako správca komunikácie začala v priebehu prvých augustových dní s jeho podopieraním. Až po kompletnom ukončení a oficiálnom odovzdaní tohoto podopierania sa budú môcť peši a cyklisti vrátiť na teleso mosta. V priebehu týždňa sa má podľa slov primátora Serede uskutočniť pracovné stretnutie zvolané Slovenskou správou ciest, kde sa vyhodnotia merania podoprenia, či spĺňajú očakávané parametre. V prípade, že to bude všetko tak, ako predpokladáme, tak od 1. septembra najneskôr by mala byť opätovne spustená železničná doprava na trati Sereď-Galanta. Mesto Sereď následne bude môcť zrušiť svoju mimoriadnu autobusovú linku, ktorá teraz prepája dve odrezané časti mesta, nakoľko náklady na jej realizáciu sú vo výške 16 500 eur a sú kompletne hradené z rozpočtu mesta. A zároveň bude na most umožnené vstup peším a cyklistom. Následne bude mesto môcť zrealizovať svoju iniciatívnu aktivitu, ktorou je umiestnenie ťažkej mostnej súpravy na teleso mosta. Po položení ťažkej mostnej súpravy sa bude môcť na most vrátiť automobilová doprava a najmä strategicky dôležité záchranné zložky. Tu sme sa pohli asi tak, že máme vypracovanú projektovú dokumentáciu. Očakávame v najbližších dňoch už aj po telefonickej komunikácii so Slovenskou správou ciest kladné stanovisko k našej žiadosti, pretože ako správca nám musia dať súhlas s vybudovaním tejto mostnej súpravy, nakoľko by mala byť ponad ich existujúcu konštrukciu. Takže verím tomu, že na tom pracovnom stretnutí sa veľa znova vyrieši, posunieme sa a nejakým spôsobom aj ako mesto dopomôžeme k tomu, aby ten časový úsek, kedy obyvatelia nevedia prechádzať osobnými automobilmi z jednej strany na druhú, tak tento časový úsek skrátime. V rámci komplikácií s prejazdom z jednej časti Serede na druhú mesto taktiež viackrát žiadalo ministerstvo dopravy o udelenie dočasnej výnimky zo spoplatnenia diaľničného úseku. Dvakrát sme dostali zamietavú odpoveď, následne aj po návštevy určitých politických predstaviteľov sa veci pohli a minister rozhodol tak, že je tu udelená výnimka, čiže na dobu, kedy je uzavretý tento most, tak automobily cez tento úsek môžu prechádzať bez toho, aby bol spoplatnený. Kedy by mal most nadobudnúť svoju finálnu podobu? Harmonogram Slovenskej správy ciest je nastavený asi tak, že začiatkom predpokladáme jar 24 by mali začať s reálnou prestavbou toho mosta, to znamená vybudovanie lávky, ktorá má byť zo severnej strany tohto mosta, ktorá bude využiteľná pre cyklistov a pre peších. A následne demontáž toho mosta alebo demolácia a vybudovanie nového. A tento časový úsek má byť 12 mesiacov. To znamená predpoklad, že jar 25, možno leto 25, dúfam, že sa budeme blížiť k tomu termínu jarnému, ale vždy tie termíny sa posúvali, takže ten optimizmus je dobré si zachovať, ale nie vždy sa vypláca. Veronika Hrobáreková, televízia Krea.